Väčšina ľudí, ktorí majú problémy s bolesťou spodného chrbta, majú presne takéto postavenie panvy. A to je vysadené a často prehnaná aktivita spodných svalov drieku a oslabené brušné svaly. Pôjdeme si ukázať cvičenie, ktorým si to môžeme trošku zvrátiť. Samozrejme, bolesť spôsobuje veľa faktorov, no môžeme aspoň ovplyvniť týmto spôsobom tie mechanické, a to ten, že postavenie hrudného koša dáme do lepšej pozície. Čiže posilnením bočných brušných svalov pri tomto cviku dostaneme panvu do lepšej pozície oproti hrudníku. Takže bočný plank, zľahčená verzia, bude vyzerať tak, že sa dáme do takejto pozície, ako je momentálne Jakub, a skúsime sa vytlačiť smerom nahor z kolien. Držíme, máme pozíciu panvy v podsadení, tak, a snažíme sa držať v tejto pozícii približne 15 až 20 sekúnd. A skúsime ešte aj ťažšiu verziu, pod dolu, vystrieme nohy, kto je zdatnejší. Tak technika je úplne rovnaká, akurát bod opory sú vlastne už chodidlá a presne takisto 10 až 20 sekúnd držíme. Kľudne si zopakujte také 2-3 série aj viackrát denne a malo by vám to trošku pomôcť.